Počkaj, tak ja si s vami môžem? Nemal by som, lebo ja fandím Jabloničanov, ale teda máte u mňa prvé miesto za nákladnú mašinu. To si sa mal čapkať so všetkým, nielen s jednými. Tak ja sa aj budem. Pare. Chlapi, are you ready? Takže letničie, ktoré súťaží v ZHJK, je pripravené. Odštartovali! Ale pozrime sa, aký majú fanklub tuto za nami. No, pozdravujú ich. Takže na časomiere svieti čas 22,58.